Vítajte u dnešného videa, kde si odsimulujeme zápas T-Mobile Cupu medzi Tottenhamom a Bayernom Mnichov. Poďme na to. Viem, že by sa to malo hrať v Allianz Arene, ale to je úplne jedno. Tottenham versus Bayern Mnichov. Čo by mohol byť dobrý zápas. Tuto vidíme hráčov oboch tímov. Ešte sa pozrieme na súpisky, formácie. Snažil som sa to robiť realisticky u Bayernu. To sa tam nič nemení okrem Unicona. A tu si môžeme pozrieť hráčov oboch tímov. Toto sú hráči Tottenhamu. A môžeme si pozrieť ich základnú jedenásku. To je klasika, ale ten odišiel, alebo nebude tak v základnej jedenáske. Ale tá bayerňacka myslím si, že bude lepšia než Tottenham. Tuto vidíme, jak si hráči Bayernu podávajú ruky s hráčmi Tottenhamu a toto je základná jedenáska Bayernu Mnichov. Tu vidíme aj náhradníkov Bayernu. A o malú chvíľku sa zápas začína. Myslím si, že to bude veľmi vyrovnaný zápas. To sú hráči Mnichov, jak si hovoria pred zápasmi, pokriky a všelijaké dôležité veci. Tuto už sú rozostavení hráči Tottenhamu a aj Bayernom. A môžeme začať. Tuto vidíme Harryho Kanea a Tottenham rozhráva ako prvý. Madison. Šanca pre Tottenham! Ale gól z toho není. Obrovská príležitosť zahodená. Neviem, či tam bol teč. Ale nebol. Doji. Nie, Udoji. Dobre, no je bez problému. Dobre, Delikt. Ale Bissouma získa loptu. Bissouma strela skúšal, ale Neuer nemusel ani zasahovať. Palfiňa. Harry Kane. Niečo sa deje. Je to žltá karta pre Pedra Pora. Myslím si, že jasné. Pozor, teraz príležitosť, výborný zákrok Vikária. Stále Bayern Mnichov, Harry Kane. Bissouma. Coman dáva gól! A Coman otvára skóre dnešného zápasu v 29. minúte. Fanúšici Bayernu Mnichov sa môžu tešiť. V realite na domácom štadióne, čiže Allianz Arena, teraz to domáci štadión není, čo si myslím, že úplne jedno. A tu sa už teší Kingsley Coman v 28. minúte, bývalému týmu. Harry Kane nedáva ani na Harry Kane gól! Aj proti svojmu bývalému klubu. Dáva oslavičku, nebojí sa to. Asi je to pre neho dôležitý zápas. Všetci vieme, že Kane hrával za Tottenham, to vieme všetci. Ale aj tak krásny gól. Nemal to vôbec vysoko nacentrované. Toto môžeme vidieť, ani skákať skoro nemusel.
A prvý polčas sa nám tu skončil jednoznačne pre Bayern aj papierového favorita. Čiže Harry Kane môže získať ďalší trofej. Pozriem na súpisku, či potrebujeme niekoho vystriedať. Čo sa mi nepáči moc, na sa neukazujem. Tak toho vymeníme. Pojel polčasu. Rozohrávame my. Harry Kane! Kane dáva gól! Krásny gól Harryho Kanea! Fanúšici Bayernu sa môžu tešiť. A výborná oslava. Harry Kane sa z tohto gólu dosť teší, aj pri fanúšikoch Tottenhamu. Ale tu vidíme šťastných fanúšikov Bayernu Mníchov. Krásne to Harry Kane urobil. Silná strela. Vicario bez šance. Musiala. Našiel si Kanea. Kane dáva hat-trick. Tak toto bol dobrý gól. Toto bol krásny gól. Musiala takto nahral na Harryho Kanea a hat-trick je na svete. Pozrime sa ešte raz na to. Krásna nahrávka. A Kane strieľa gól. Vicario bez šance. Werner. Toto neviem, čo urobil Edmundson. Pozrime sa ešte raz na to. Manuel Neuer. Kedysi bol hráč, tak preto má také zručnosti s loptou. Ale teraz toto neprevedel takúto šancu. Ja už neviem, čo mám povedať. Brian, tak nech si dá gól aj on z hlavičky. On, čo prišiel po polčase. Teraz je to tréner Tottenhamom. Tu vidíme striedanie. Werner. Jaj. Tak toto čo je? Pozrite sa na to. Werner postrelil úplne mimo. Werner ešte pokračuje. Tottenham. Ja neviem, na čo brániť? Na čo brániť? A Romero. A koniec zápasu sa blíži, je to tak. Bayern môže oslavovať víťazstvo v T-Mobile Cupe 4-0. Hráči Tottenhamu nemôžu byť vôbec spokojní so svojím výsledkom a hráči Bayernu práve že naopak sa tešia. Harry Kane napríklad, Manuel Neuer, celý tým. Ale prichádza zmiňovaný Manuel Neuer, ktorý si prevezme trofej T-Mobile Cupu, pozvihne ju na hlavu. A je to tu. Bayern Mníchov sa môže aj počas leta tešiť z trofeje, kde sa im podarilo bez problémov poraziť Tottenham. Veľmi dobrá atmosféra, aj plamene tam vidieť za nimi. Že toto musí byť zážitok pre každého fanúšika. Ešte tu je hráčská fotka. Sa všetci tešia. Ďakujem, že si toto video dopozeral až do konca. Pokiaľ sa ti video páčilo, nezabudni dať like a odber. Nezabudni zdieľať. A to bude na dnes všetko. Tak čus.